sebe naozaj patria, našli si tú cestu k sebe, za čo som ja veľce šťastný. A dal im to teda aj ten zhora najavo tým svojim darom krásnym, ktorý vám dal Dolona, teda tebe Natálka a Meli. Takže to je len požehnanie a dar od Boha, že naozaj to tak malo skončiť a že ste spolu. Začalo to ako taká maličká láska, tak klasicky. Luky si vypýtal, dnes to inak odznelo, pán farár mi to tu ukradol, že Luky si vypýtal telefónne číslo od Adi v ideálnom čase o 4 hodine rannej. Zobudil ju, ona sa napokon nechala ukecať, tak mu to číslo dala. On sa teda na tý ozval a išlo to tak klasicky. Zavolal ju pod barák, na tý veľmi rada išla. Myslím, že asi všetci, ktorí sme dnes boli v kostole, ktorí sme tu, tak sa zhodneme na tom, že on sa to tak spieva, že vy dvaja ste sa museli nájsť, pretože mne a podľa mňa asi každému jednému ste za tých 10 rokov dokázali, že dokážete vytvoriť niečo, čo sa za peniaze kúpiť nedá. Nádhernú rodinu, milujúci domov. Milí moji Ďurišovci, ja vám želám, aby keď o tých mnoho rokov, keď budete, povedzme, v domove dôchodcov sa držať za ruky, zakrytí dekami, aby vám nebola zima, budete spomínať a riešiť vnúčatá a hovoriť si, že aký bol ten život, tak aby ste si mohli povedať presne to isté, čo si ty, Luky, napísal vtedy Natálii po tom, čo si uvidel. Že to bolo úplná dokonalosť.